tu máme pre nich džusy a napodobky pre deti. Že ihrisko ukazujú. Ďakujem. Marek. Víš tam na obrazovke už aby ste sa osviežili, potešili so svojimi detičkami, frajerkami, manželkami, milenkami. O 8 minút by mala začať koncertovať nitrianská kapela Tesmo. Technici a doprovod všetko skvelé pripravili. Naposledy, keď hral Elton John v Bratislave, začiatok koncertu bol 20:00. 20:00 ťukol do kláveska. Táto pečová skupina má 97 nástup, to ešte nič neznamená, pretože keď prejde teraz cez štadión, bude musieť absolvovať ešte 6, vyšiel 14,5 kilometrových okruhov, po 6 prejazdoch potom ten 7 už bude finále, chodu do cieľa na tej veľkoplošnej obrazovke, si to môžete sledovať. Okrem Filipa Taragela je
je v tej vedúcej poslednej skupine s číslom 25 Jiří Hudeček, Horknet, Auto a Rušný klub. Tak im zatleskajte pozvítky nevyvedení, že to je výborné, fyzicky publiky. Hlavne si takové vlastnou chvíli podstavovania. Žltý trojčík, Jiří Hudeček, Tomáš Šer, Ondřej Lepalský a Jan Skor. Ondřej Lepalský zo 152 je posledný piatý. A už to není pravda. Už iba 10 sekundov náskok. Peter Sakáčný, štvrtý hlavňakom, číslo 9, Kolecký favorit. Momentálne 9. štvrtý hlavnej skupine kontrolu si čelo pretekov. Na to výborné rozrobenie. 129 členov kole v tejto chvíli, pretože nohy už... Ale to je strikto. Takisto je tam Maro Tibor, tá skupina už nemá ani 32 členov. Všetci tí podstatní, ktorí majú hlavný stajky, zasi poslov, Dobre,
celý ten pretek poriadne potom rozhodovať, ktorý sa vyšla Praha a potom na závere sme došli do sa poradili, ale nakoniec sa Peter veriť a odšokol Bárka, že tam nebola tam na tlačenice, že som využila, prečo som to tak pripravil. Peter, máme tu vysoké pódium, tam budeš musieť ísť hore a teraz sa médiá zase pohovorujú s tým, že si zaparkoval bicykel rovno na to nosiť na auto, takže vyskočíš tam rovno? Bez bicykla je ťažké. Bolo pre Čaploviča, ale nie pre mňa. To bolo geniálne, to by som to nechal tu. V roku 2013 v Českej republike v tejto kategórii pretekom s hromadným štartom na ceste je kto? No Petr Lechner, Arve Oberdorfer, to sa nedá ani prečítať. Ťažký klub máš, jak sa to volá? On to je lepšie ako ja. Aj lepšie jazdí na bicykli, preto aj tretí. A teraz tu tleskáte. Druhé miesto, Martin Vína, 6 CT Távor. Távory ti ťahnú. Belgický tým Quadros Tara. Má to napísané na chrbte. Vidíte, akí sú to profíci, prestupujú stále vyššie a vyššie. Majstrom Českej republiky je na rok 2013 Jan Barta, tým Neta Esta. Tu je váš hrdina, mladý kluk, ktorý vyhral aj spoločný šampionát. Teraz by to bralo aspoň na český obhájec titul českých dluhov a hárov. Majstrovský dres, v ktorom bude jazdiť počas celej sezóny. Oblečne víťazovi Jánovi Bartovi, prezident Českého zväzu cyklistiky, pán Štetina. To nevadí, počkej tu. Bronzovú medailu odovzdá Kategóriu Elite na rok 2013. Tretie miesto patrí Dubničanovi. Viete, ako sa volá? Patrik Tibor. Dukla Peči. Vychovali ste si odpovať na súboj výkazov. Patrik hoď sa hore, nebud taký schudný, o roku bude lepšie ešte. Druhé miesto na spoločnom šampionáte. Striebro, Maroš Kováč, Dukla Trenčín. Dobrá spolupráca s chlapcom 4 miesto. Maroš sa prebojoval na stupne víťazov, nakoniec sa mu to podarilo. Tiež je smutný, ale na chvíľočku bol aj na tom najvyššom, ale on ich má za sebou tých triumfov veľmi veľa. Čo si myslíte, kto vyhral? Váš hrdina, aj náš, Peter Sagan. Žilinský chlapec, jazdil od Arva Kalmel Pro Cycling, aby sme boli úplní. majstrovský dres oblieka prezident Slovenského zväzu cyklistiky, pán Peter Plivara.
Ďakujem.